Pokaždé, když točíme dokument o tátovi, přemýšlím, co by na to řekl. Asi by byl trochu naštvaný, že se o něj někdo vůbec zajímá a chtěl by, abychom ho nechali na pokoji. Říká můj dnešní host, scénáristka a spisovatelka Hana Lasicová, která k dokumentu s názvem Lasicovi vstup zakázán píše scénář. Jaké je to číst deníky svého slavného táty a jaké video na jejím instagramovém účtu, kde si dělá legraci i ze svojí maminky Magdy Vášáriové, mělo zatím největší úspěch. Dobrý den. Dobrý den, ďakujem za pozvání. A dobrý poslech přeje Světlana Vitovská. Osobnost plus. Na Instagram točíte krátká videa, kde si utahujete i z maminky Magdy Vášáriové. A tu máš upratanú mrazničku, Ktorú si rozmrazila. áno. Ďakujem, ale... Takže tu máš mäso, tu máš zeleninu a tu máš sladkosti. Dobre? Lebo som to mala inak, samozrejme. Jak často u vás doma maminka uklízí lednici a mrazák? Tak a ja neviem ani, že ako často sa to má robiť, ale ja si myslím, že ona to tak robí tak raz za pol roka to spraví. Co maminka říká na ta videa? Točí je s vámi ráda? Áno, myslím si, že hej, vždycky sa pýta, že aký to malo úspech, lebo ona na Instagramu nie je, takže ona nevie. A potom vždycky, keď niekto to nejak prezdiela, že sa jej to dostane na Facebook trebárs, tak hovorí, že smiech predĺžuje život, takže ona má tým pádom predĺžený život. Mě pobavil příspěvek o výchově dětí o sobotách dnes a v roce 1985. Dobré ránko. Už je 10:30. Si pripravená vstať? Ešte by si rada pospinkala? A mám ti doniesť raňajky do postele? Čo by si dala? Voské oko, alebo Hemendex, alebo cereálie? Dobre, že potom? Dobre. Spinkaj. Haló, 7:30, vstávame, je sobota, treba upratovať. Veď som ťa nechala spať o pol hodinu dlhšie než obyčajne. No, dobre, raňajky sú na stole, ty si vezmeš vysavač a ja vezmem vedro a handru a pomývam všetky okná. Ty mi budeš držať rebrík. Která výchova je vám bližší? No tak ja som asi tá terajšia. A jakou jste zažila? No tak zažila som tu kde... Ja si myslím, že keď takto sa počúvam, že mám úplne hlas ako mama. Že naozaj, máte. A nejenom hlas, i tak stejně vypadáte. Ja sa to prevteľujem pomaly. A když jste točila tohle video, tak vzpomínala jste si na to, jak vás rodiče budili? Ja si to presne pamätám. Ja si pamätám, že sobotu sa skrátka upratovalo, že cez to akože nešiel vlak. To bol taký kolchos sobotný. No bývaly i pracovní soboty. Když se musela opravdu do práce, nebo jsme uklízeli před školou. Ano. A co vám udělala Alpa? Protože vy na několika videích si děláte legraci z Alpy. Třeba moje babička mi kapala na cukr. No tak áno, tak to aj moja mama. Ale inak aj ja to dávam deťom. Ja si akože nerobím srandu z Alpy, lebo ja naozaj veľmi verím na Alpu. A teda môj priateľ, ktorý je Brit, žijúci v Austrálii, tak už tiež spoznal účinky Alpy. Stále mu ju nanúcujem, mažem, takže ja som veľký zástanca Alpy. Podľa mňa Alpa funguje na všetko. No ale trošku si z ní utahujete. No tak to musí byť. Trošku nadhľadu v živote, nech je trochu humoru, aby sme to vedeli prežiť nejako. Vy nechcete moc mluvit o sobě, ale ráda mluvíte a vyprávíte o svých rodičích a v jednom rozhovoru jste řekla: vždycky budu ta od otce, ale mě to nevadí. Předhazovali vám často, že ste tá od Lasici a Vášáriové? No tak ja sa priznám, že veľmi, keď som bola dieťa, tak som na Slovensku nežila. Ste žila v Rakúsku, ale do 9 let ste bola 8-9 rokov, tak sme sa vlastne presťahovali do Rakúska. Tak tam akože to bolo skôr iné. My sme boli akože tie dievčatá z východného bloku. Vtedy v roku 90 a vlastne celé tie 90. roky ešte to bolo také zaužívané. Takže tam sme mali túto nálepku. Ale áno, určite niekedy niekto mi to doma tak akože povedal, že vy ste Lasicové, vy ste Vášáriové. No a otec môj na to vždycky hovoril, že vy máte v živote veľkú výhodu, dievčatá, vy si budete vedieť vždycky zabezpečiť zadarmo lístky do divadla. A uměli jste to? Dokázali Áno, našťastie to dodnes funguje, musím povedať, že je to pravda. Já jsem četla, že vaše maminka a tatínek na vás uplatňovali liberální výchovu, ale ve škole, když jste ještě byli na Slovensku, tak že se vás učitelky snažili převychovat.
Tak měli jste nějaký pocit, že se vás snaží do něčeho tlačit, že tam ta výchova vašich rodičů neúplně odpovídá tomu, co po vás chtějí ve škole? No tak ja si akože pamätám, že liberálna výchova, no tak moja mama zase, ako vidno to aj z videí, že tá československá mama, neviem, či máš takú liberálnu výchovu. A ja si pamätám, že potom, keď som do Rakúska prišla, bola som v kláštornej internátnej katolíckej škole, tak tam som zrazu mala pocit, že mám strašne veľa voľnosti, keď som vlastne odišla z domu tam. Ale pamätám si, že počas komunizmu, to boli ešte 80. roky, takže boli také snahy, ale to boli vyslovene ako, že súdružky asi mali nejaké inštrukcie, že boli sme so sestrou nútené, aby sme sa stali akože členkami rôznych organizácií, alebo aby sme niekde predsedali, alebo by sme nosili uniformu do školy. Pioniera? Áno, no tak ja som nebola pioniera, toho som sa nedožila, len iskrička som bola, ale teda akože snažili sa ma tak akože do toho vopchať a mama vtedy nič nehovorila, len akože bola taká, no videla som na jej tvári, že sa jej to nepozdáva. No a odolali jste tomu tlaku, anebo se vám tam trošku něco zarilo do té hlavy a třeba jste mohli mít na chvíli zmatek, protože jste doma slyšeli něco jiného, než potom ve škole? No tak ja si myslím, že som mala zmetok v tom, že vlastne prečo ma tak strašne chcú do tých organizácií, tomu som nerozumela ako dieťa, vlastne tej propagande som nerozumela, lebo ja som si myslela, že keď ja som teda z tej disidentskej rodiny, že teda tým pádom by ma nemali chcieť toto a že ja som si myslela, že budem mať problémy a naopak, že oni sa ma vlastne snažili tam získať. Ja som mala ešte veľmi malá, no však som mala 6, 7, 8 rokov, tak tomu som nerozumela a bola som taká, že na jednej strane, akože zase som mala pocit, že ja si to asi mám nejak vážiť, že môžem niesť tú zástavu a že môžem ísť na nejaké recitačné preteky, ale na druhej strane, akože celkom sa to bylo s takouto povahou, ktorú som vlastne asi zdedila z domu. Mimochodem, vy jste jako dítě měla chůvu. Vaší maminku zase vychovávala teta Anka, která původně pracovala v maďarské rodině a stala se před obrazem hrdinky vaší později sfilmované knížky Služka. Jak moc jsme se za posledních 100 let posunuli v emancipaci žen podle vás? No tak ja stále hovorím, že vlastne tá emancipácia začína tým, že ja dokážem rozhodovať o vlastnom živote a o vlastnom tele. No a mám pocit, že stále treba ten boj viesť znovu a znovu a znovu a ono to asi nikdy neskončí, že to posúva sa to ďalej, áno, ale nikdy sa nedá povedať, že a teraz to už máme a bude to už takto navždy, lebo ako vidíme, vždycky sa ozývajú nejaké hlasy, ktoré nás chcú o tú autonómiu pripraviť. Vidíte nejaký rozdiel v tom, jak je to v Česku a na Slovensku? Tak je rozdiel v tom, že Česko je krajina, ktorá nie je veľmi nábožensky založená historicky, čiže tam vlastne tie klerikálne vplyvy sú menšie než na Slovensku, kde sa dá vlastne tá patriarchálnosť tej spoločnosti tak ľahko skryť za také kostolné kázanie. Ale asi viac menej. Myslím si, že čím väčšie je hlavné mesto, čo teda na Slovensku je dosť malé oproti koľko je obyvateľov má krajina, tak tým viacej je tá krajina otvorenejšia, liberálnejšia, vlastne otvorená tým tomu, že niekto môže mať aj iný názor. Tak asi v tom jsou ty rozdíly. Součástí příběhu Služky je taky lesbický vztah. Tenhle nápad vám vnuknul táta už před lety. A vy jste v rozhovoru pro Novinky mluvila o tom, že jste si tehdy myslela, že než dojde na natáčení, bude homosexuální téma pasé a že vás překvapilo, že dodnes to není dořešené a pořád je to kontroverzní téma. Tak čím si to vysvětlujete, že to pořád někdo řeší? No toto je to, že vlastne ja som bola strašne naivná. To som si uvedomila až teraz. Ja som si myslela, že keď sa už niečom začne rozprávať, a že keď to už pomaly začne byť akceptované a že tie naše deti, ktoré trebár sa môžu s tým potýkať, že ich dokážeme akceptovať, tak že to už je vlastne vyriešené, že sme si to už raz ako keby vyriešili túto traumu, ktorú si nesieme a že potom to už bude dobre a to nie je tak. Vlastne treba sa stále znova a znova o tie svoje práva a o tie práva z tvojich blízkych zasadzovať. Je to aj tým, že čím viacej sú tie liberálnejšie prúdy, silnejšie, tak a tie konzervatívnejšie hlasy sa tiež musia ozývať. To je skrátka nejaká rovnováha. Vy o svém tatínkovi točíte dokument, který budete vlastně dávat k premiéře příští rok v červnu. K filmu píšete scénář, jste taky průvodkyní toho filmu, vycházíte přitom i z deníků, které jste našli až po smrti vašeho táty. Neměla jste trochu ostych číst si v něčem,
co psal váš táta. Nebála jste se, že tam narazíte na něco, co nechcete vědět? Ešte vás opravím, bude to v červnu 2027. My teraz ešte dotáčame. On je rok 25 teprve, tak ja som preskočila o jeden rok. 2 týždne takže máme, 27. 27 ešte budeme mať, ešte dotáčame teraz, budeme potom ešte rok v postprodukcii určite. No, ja som ostých nemala, ja som vedela, že tie denníky sú a teda keď som ich našla, tak okamžite som si ich začala čítať. Tak, lebo som asi, a neviem, ani mi to nenapadlo, že by som sa mala nejak ostýchať. Ja som bola zvedavá, že čo tam bude. A teda bola som prekvapená, že čo všetko som tam našla. No hlavne, co ste tam našla? Hlavne taký rozdiel medzi tým, čo môj otec si tak napísal večer v noci, väčšinou písal, to tam aj napísané, že to je v noci, keď píše, tak tam akože mal rôzne výlevy citové a rôzne také plány, že ako teraz bude on sa starať o svoju, dokonca svokru si chcel k sebe nasťahovať, akože všelijaké mal také rodinné, emočné, že ako on bude ten otec a ten živiteľ rodiny. A potom zase, že prišlo ráno a všetko toho to nejak opustilo. A vlastne prežil ten deň úplne rovnako ako predtým a potom si zase sadol a zase napísal, že ale zase som to a musím už viacej aj doma pomáhať v domácnosti. Príležitosť je opraviť chatu. No v živote som ho nevidela ani žiarovku vymeniť, ale plány mal naozaj nesmierne rozsiahle. No, vaše maminka říkala, že Milan Lasica byl introvert, velmi komplikovaná osoba a že byla ráda, když za 3 týdny řekl 10 vět, že s ním doma žádná třeskutá legrace nebyla. I vy říkáte, že on ty emoce nedával najevo navenek, ale psal si o nich v těch denících. Takže v jeho životě určitě hrály důležitou roli emoce. Myslím si, že hej, lenže teda tým, že on nebol človek, ktorý by to extrovertne dával najavo, bol introvert, takže on si to nejak v sebe spracovával. My sme o tom netušili. My sme to možno len tak nejak cítili, že nejaké emócie tam sú, ale netušili sme v akom rozsahu a tak teda nechával si to pre seba, hej. A co vy ako maminka umíte dávat emoce najavo? No tak tiež som introvert, no tak je to ťažké, ale tak snažím sa. Je to boj tých introvertov. Plný emocí je i ten váš film, který točíte. Jak moc při natáčení emoce mávají s vámi? No úplne strašne. Ja vždycky, keď je natáčací deň, to napríklad aj zajtra, tak už týždeň rozmýšľam, že tak ma to ťaží, ono je to veľmi ťažké sa vlastne ponoriť do života niekoho, kto tu už nie je, hlavne keď je to otec, keď je to rodič. Teraz sú tam také ťažké témy, samozrejme, a celá tá normalizácia, otec si prešiel mnohými zákazmi. Vždycky si aj poplačem potom na tom nakrúcaní. Tak som vždycky rada, keď aj niekto z respondentov si tiež poplapče. Napríklad Patrik Hartl sa zrazu rozplakal na tom nakrúcaní. Dúfam, že to môžem povedať, lebo určite to tam aj strihneme. Tak som bola taká rada, že nielen ja to tak prežívam. S kým budete točiť zítra? Zajtra točíme, tak teraz neviem presne, vždycky zabudnem, ako sa volá ten český názov, ale je to vlastne ekvivalent nášho Ústavu pamäti národa, kde sú všetky spisy EŠTB a tak ideme tam točiť s historikmi a pozrieť sa trošku na túto stránku. Proto ten film se taky jmenuje Lasicovi vstup zakázán. Souvisí to s tou minulostí, anebo ne? Áno, určite to súvisí. Ten Lasicový vstup zakázaný má viacero významov. Jeden z nich je práve tento. Ďalší je, že Lucia Satinská, dcera Juliusa Satinského, si dávala tento nápis na dvere detskej izby, lebo keď otec prišiel k ním tvoriť, oni sa vždy zavreli v Julovej pracovni a tam stadiaľ sa vraj ozývali strašné výbuchy smiechu a deti tam mali vstup zakázaný, aby ich nerušili, takže oni akože na oplátku si dali na detskú izbu, že tam má zase on vstup zakázaný. Dodržoval tatínek ten vstup zakázaný? Áno, myslím, že veľmi rád, lebo myslím, že nebol ten typ, ktorý by sa bavil s cudzími deťmi. Natáčení nikdy není takové, jaké jsem si představovala. Vždycky jsou tam překvapení, to jste řekla o natáčení. Co vás zatím překvapilo úplně nejvíc? Tak mnoho vecí, ale jednu vec tam určite nedáme, si myslím, ale teraz to môžem povedať, že napríklad, tak teda, ako som svojho otca poznala naozaj akože takého introvertného človeka, tak mi povedala jedna pani, tak speváčka slovenská, nebudem menovať, že prvá žena môjho otca jej sa jej zdôverila, že bol vraj veľmi vášnivý milenec.
To som si nevedela predstaviť predtým vôbec. A ověřovala jste si to u maminky? To neviem, ešte sa musím spýtať na toto. Ona sa asi rozosmeje nad tým. Váš táta říkal, že trpí melancholí. Co to znamená melancholie? Co tím myslel? No tak on bol v podstate taký permanentne skeptický, opatrný, smutný človek a teda nenazval to melancholia, ale nazval to melancholia. A myslím, že s tým celkom dobre žil, ale bolo to v podstate v každom aj v tých denníkoch to cítiť, že stále ho ako keby niečo trápilo. A nějakou radost v těch denících jste našla? Ten smysl pro humor, protože my ho známe jako člověka, který rozdával humor. S tím byla velká legrace. A vy říkáte, že to byl melancholik v podstatě, že to byl introvert. Vaše maminka říká, že řekl 10 vět za 3 týdny. To je možná překvapení pro nás. Tak áno, i v těch denících jste objevili vlastne něco? Toto bude asi pre divákov prekvapenie pri pozeraní tohto filmu, lebo my sme ho vlastne vždycky takto vnímali, tak pre nás je prekvapenie, že niekto ho vníma ako veľmi zábavného človeka, ale tým, že vlastne on fungoval ako divadelník, ako moderátor, zabávač v televízii, kde dostával za to honorár. My sme mu doma honorár neplatili, čiže nedostali sme sa k tomu, aby sme si užili jeho humor. Samozrejme, niekde tam to bolo, ale akože nebolo to také exaltované, ako to vedelo byť na javisku. Tak váš táta trpěl melancholí a vy, jak jsem pochopila, trpíte hypochondrií. Kolik nemocí jste si diagnostikovala při psaní scénáře na Slovensku úspěšného seriálu Nemocnice? No veľa. Stále mám niečo. Aj moje dcery majú stále niečo, aj môj partner má niečo. Vždycky niečo niekto má. A naposledy to bola liščia pásomnica. A to ešte stále nie som si istá, či to nemám. To je teda liščí semnica? V češtině, nebo to je něco jiného? No, áno, to je také to, čo vám žije potom v břiše, áno, ale táto žije a teraz v játrach, áno. Po slovensky je to pečeň, ale po česky je to játra, tak tam žije tá liší. A to máte. No áno, lebo že vraj sa to dá dostať, neviem, boli nejaké 10 prípadov, bolo na Slovensku za posledných 10 rokov alebo tak a všetci tí zjedli nejaké čučoriedky, tak ja som tiež jedla čučoriedky. Áno, borúvky. A tak tie čučoriedky, to je také pekné slovenské slovo. Tak ja som to tiež jedla, takže asi v lese. A že vraj, keď sa to je v lese, tak je tam nejaké riziko. Říká scénáristka Hana Lasicová. Posloucháte Osobnost Plus. Atraktivní hosté a moderátorka Světlana Vitovská. K jejich rozhovoru se můžete vrátit také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Část života jste prožila ve Vídni, žila jste taky v Paříži a v několika dalších městech na světě. Teď bydlíte na Slovensku, máte tam rodinu, práci, ale návrat do Rakouska nevylučujete. Co vás tam láká? No tak politická situácia, hoci neviem, či teda v Rakúsku je až tak oveľa lepšia, ale ja mám partnera, ktorý žije v Sydney, takže my tak akože všelijako pendlujeme, že chvíľku sme tam, no. No a jak to máte s politickou situací na Slovensku? Je to něco, co opravdu určuje to, jestli budete žít tam nebo tam, anebo je to pořád ten domov, kde jste schopná být, i když to třeba není pro vás úplně to, co byste si představovala? No tak to je tá situácia je podľa mňa teraz, že nie je to to, čo by sme si úplne predstavovali, teda naozaj si neviem predstaviť, kto toto by mohol takto akože si želať, aby to bolo takto. A stále sme tam, lebo vlastne je to náš domov. Ja som tiež členom, ja som tiež občanom toho štátu a mám ešte stále právo určovať, že kam sa ten štát má poberať. Dúfam, že toto právo neprídem, lebo sú aj také obavy a hlasy. No ale myslím si, že v jednom momente sa to asi musí skončiť, keď by sa stalo asi niečo takého, ako by som prišla o tie základné práva svoje, ktoré považujem za súčasťou demokracie, tak potom by som samozrejme zvažovala odchod niekde inde. No, tak zase nikto ma tam snáď, tiež si hovorím, že snáď ma tam nebudú držať na silu, ale kto vie. A máte jako scenáristka na Slovensku úplnou svobodu tvůrčí? No tak musím povedať, že zaklopať naozaj na drevo, že teraz som v televízii, kde tej tvorivosti sa nekladú žiadne medze. Komerčná televízia. Komerčná televízia, áno, že tam sa nekladú žiadne medze, ale zažila som už všelijaké nápady, ale nie v tejto televízii, takže naozaj musím povedať, že... A jaké nápady to byly? No tak napríklad, spomínam si na jedno, nebudem tiež menovať, ale raz nám, a to bolo už aj dosť rokov dozadu, som bola prekvapená, že nám zakázali, lebo sme chceli
chceli spraviť takú scénu v jednom seriáli, že deti v škôlke majú besiedku a tam znázorňujú dážď a dúhu a slnko a povedali nám, že dúha nie, že dúha nemôže byť. Kvôli čemu? To sme aj my sme boli prekvapení, lebo nám to nenapadlo. Kvôli duhové vlajce? A v podstate to bolo kvôli Prideu, že aby sme nepropagovali. V jakém stavu je podľa vás na Slovensku kultúra momentálne? No tak ono je kultúra podporovaná štátom, ktorá je asi na tom tak akože sú tam určité veci, ktoré sa nedajú spraviť bez toho, aby tá kultúra nebola podporovaná zo štátnych peňazí a keď sa toto nejakým spôsobom utne, keď sa to niekde dá niekam inám, kde nikto nevie kam, no tak potom samozrejme tá kultúra má problém. Myslím si, že taká vnútorná kultúra, ja hovorím, že my sme vo vnútornej emigrácii, tak tá vnútorná kultúra stále existuje. A jaká je nálada ve společnosti? Protože já jsem před rokem a půl mluvila s kolegyní novinářkou Zuzanou Kovačič-Hanzelovou, která říkala, že na Slovensku je tak napjatá a hustá atmosféra a popsala to jako přetlakovaný hrnec. Pořád to tam takhle je? Bo kotel? Tak poviem vám takto, že akože aj veľa cestujem a bola som aj v krajinách, kde mi povedali, a však vy to máte ešte stále veľmi dobre. Takže áno, je pravda, že spoločnosť je veľmi polarizovaná a že ľudské nálady vedia byť veľmi negatívne a toto ja hovorím na oboch stranách toho polarizovaného tábora. A zase ja si myslím, že keď človek by sa odstrihol od internetu, tak zrazu zistí, že žije v úplne normálnej krajine, kde sú ľudia stále normálni a kde sú k sebe stále milí. Takže neviem, že čo ten internet, čo tie sociálne siete v nás vyvolávajú, špeciálne Facebook, kde mám pocit, že divoký západ, je to úplne absolútne toxické prostredie. Neviem, čo to v nás vyvoláva, že máme chuť tak strašne sa mstiť a byť tak strašne zlý v tom priestore. Jak myslíte, že by současnou situaci nejenom na Slovensku, ale třeba i v Česku glosoval váš tatínek? No to si ja sa neodvážim sa povedať, ale on vždycky hovoril, že najdôležitejší je humor a že humor pomôže prežiť všetky ťažké situácie. No on říkal, že ve všech aktivitách, které v životě dělal, vždycky hledal humor. Takže myslíte, že by to dokázal i v té současné české a slovenské politice najít? Že by si z toho dokázal dělat legraci? No ako treba zase povedať, že toto je vynikajúca, akože my si to nikto neželáme, ale je to vynikajúca príležitosť si robiť srandu z toho. Nikdy v živote podľa mňa by nebola lepšia príležitosť v mojom tom živote si robiť srandu z tej spoločenskej situácie a z tej politiky. Akože zase to dáva množstvo námetov a nápadov a myslím si, že všetky satirické stránky a títo politickí satirici sa z toho akože tešia v úvodzovkách, no tak či my ostatní sa z toho tešíme, to je zase už niečo iné. Vaše maminka je hodně aktivní a velmi kritická, nejen k tomu, co se děje na Slovensku, ale i k tomu, kam směřuje Česko. Shodnete se s ní v těch názorech na politiku, na to, co je a co není správně, kam směřuje Slovensko? No, my sa v tom zhodneme, samozrejme, akože podľa mňa tam ani nie nejak pochyb, lebo vlastne máme ten istý politický smer, no keď má niekto iné politické smerovanie, tak potom ho tá mama strašne vie nazúriť, lebo niekedy tak vie pomenovať tú pravdu, už má 77 rokov, čiže je už jedno, ona si povie, čo chce. No, tak možno v tom sa tak rozdeľujeme, že ja niekedy mám pocit tiež, že sa nemusí všetko úplne až tak strašne povedať, ako to hovorí ona, ale už ako hovorím, že tak ono s istým vekom už prichádza istá licencia. Dokážete se s ní někde i třeba pohádat kvůli politice, nebo se opravdu, nebo souzníte a vždycky jste na všechno měli podobný nebo stejný názor? Tak myslím, že súznieme, keď sa pohádame, tak to sú také maličkosti, také, kde ja mám pocit, že viem viacej, tak mám pocit, že trošku tak akože preháňa, tak, ale teraz nie v tom, že by hovorila nejaké nepravdivé informácie, ale len v tom, že niekedy tak akože sa mi zdá, že preženie dôležitosť nejakého aktu a mám pocit, že niekedy tak vtedy sa vieme akože tak pohádať, keď ja hovorím, že sa má upokojiť,
No ale tak ona tiež má také bojovného ducha, no nedá sa to celkom ovládať. Češi mají často tendenci Slováky trošku podceňovat, trochu je poučovat, malinko se jim vysmívat. Kam to nechali dojít? Tak kam myslíte, že teď míříme my? My máme čerstvě po volbách. No tak to ja si netrúfam odhadnúť, tak ja dúfam, že nemierite akože do toho scenára, do akého sme zamierili my, ale zase ja stále verím, že my to dokážeme otočiť, akože tie preferencie u nás politické nasvedčujú úplne inej situácii spoločenskej, než aká je momentálne tá koalícia. Čiže ono to, ja mám pocit, že to bohužiaľ, že tie roky tej totality zanechali taký bilák na tej spoločnosti, že ako keby nevedela si celkom vybrať to smerovanie. Aj túžime byť sa mať lepšie, túžime patriť na ten západ a byť v tom kapitalizme, ale zase na druhej strane aj chceme toho jedného vodcu a toho chceme nasledovať a nech nás už bude viesť, nechce, my ideme. A myslím, že do toho je rovnaké, či sú to Maďari, či sú to Slováci, Česi alebo Poliaci, že vlastne vždycky je to tam na takých vážkach, že človek má pocit, že na takej hojdačke, že raz sa to vie preklopiť na jednu stranu, raz na druhú a nie vždycky akože sa kopírujeme časovo, našťastie, preto tá Vyšehradská štvorka. Ono sa to tak nejak o 2 roky, myslím. No, ono sa to tak všeli, akože raz je to Poľsko, plne všetci zdesene pozerajú, teraz zase Poľsko je dobré. A tak to tak všelijako ide. No, tak, ale myslím si, že ste povedali, že tí Česi akože podceňujú tých Slovákov, no ale tak pán Babiš jednoznačne to nepotvrdzuje túto domnienku, tak ja vám len držím palce, že nech to dobre dopadne. Teda. Ja ďakujem za to, že ste byl hostem Osobnosti Plus. Ďakujem pekne ja.